Kde sú ostatní? Tu ste všetci, alebo čo sú chorí, alebo kde sú v bufete? No to mi sú novinky. No niečo robíme do chácku. Ups, triednu knihu som zabudol. Máte šťastie. Nič. Najrýchlejšie nohy, kto má? Poprosím ťa. Spehneš mi do kabinetu? Triednu knihu mi donesieš. Ďakujem pekne. Cubidup. Čo je? Vstávaj. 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 Vyzal Adam, že máme ísť do školy, že tam nikto nie je malý. Kde sme? Typa. Tak Bibi, ja, jeme. Jeme, hej. Menej vožalej, máme lištej bufaj, smrti na sa špinavej. Poďte piju im, že si nebavím. A když niekdy o sobie viem, leto oslavím. Menej vožalej, menej vožalej, máme lištej bufaj, smrti na sa špinavej. Poďte piju im, že si nebavím. A když niekdy o sobie viem, leto oslavím. Menej vožalej, menej vožalej, máme lištej bufaj, smrti na sa špinavej. Poďte piju im. Po celý život žiariš. Nech ťa ruka pána žehná aj celú tvoju rodinku na každom kroku a ukazuje tú správnu cestu životom. Zo srdca rodičia a sestry Silvia a Joška s rodinami. Srdečný pozdrav posielame aj do Bardejova, kde sa naša neter Renátka Mačejovská 30. júna dožíva krásnej jubilejnej 40-ky. Renátka, tešíme sa s tebou. Zasraní! Ani pospať mi nedáte! Tebe aj celej tvojej rodinke. Živio, živio, živio. Strýko a strinka s rodinou. Sledoval som iba dekadesát, nemal som internet doma, pravo časa, jeba, jeba, plagáty na postel, už som ich pomaly nemal, teda kazety, matiče. Kde ste boli? Teraz spali. To si boli teraz na pivo trochu. Čak, trény dáva už červené. Vážne? Áno. Tá, daj nám trénu knihu. Nemôže, musím mu dať, odnes ma postav po nej. Daj, daj, vážne, ja nebudem mať ďalšie neospravedlnenie. Daj nám trénu knihu. Panečujem, že nenášiel som ju. Nebola tam vôbec nikde položená. Jakže nebola? No nebola. Na skrini bola položená, v druhej poličke. Nikde nebola. Prehľadal som celú miestnosť nikde. No nič, daj sem kľúče, ja si musím sami splniť. Poči sa. Chvíľočku vydržte, za chvíľočku prídem. Mobil až vo 17. roku mojho života. Chceli zo mňa pilota. Mne to išlo so slovami. Škola repu vysoká. Bol som ako všetci chalani. Chcel som rešpekt pred babami. Nechcel sa zaradiť do stáda barani. Chcel som len preraziť a nebyť parazit. Najlepšie repami, slovami, vetami, skutkami. Nechváliť sa len pred deckami. Wow, odrazu mám 30. Wow, prázdna decka izba. Čas letí, nechce sa mu pristáť. Je toto možné, kde oni sú? No niečo, ja vám ukážem, páni, jak sa to má fungovať. Nechod do školy, že sme boli teraz vonku a sme stretli Paliho, že je trenný na straty a mám vadne ospravedlnenie, sme zbrali trenú knihu a jeme takde. No to však sa dajte.
obmedzený. Najlepší hip-hop festival tu robí Jopo. Jak hovorí rozsadu. Netuším, ale tá dneška zase fajne by mohlo byť, včera to bolo o ničom. A vy koho hľadáte? My hľadáme takú čtvrtú D. Tak to našu žiaciu, kaď chce? Tak to našu. To tak zadarmo nepújde. Jak nepújde? To nie. Dobre, ťažká peniaži treba, tu môžeš dať to dať. A co by ste chceli? To však úplne, keď ho máš, ale si tak dohodneme. Máš dať co kolega? Jo, to. Tá, za 60 eur. Tak to Andrejovej nabízateľe je na vás. Ale mne treba ešte na dajaké pudiecko. Tu máte, daj im 60 eur, im 20. 20 to furt malo. A ber tu. A, tak by akurát... Andrej! Hej! Hej! Čo? Malý pohárik máš a ešte nedolievaš. Malý pohárik máš, malý pohárik máš a ešte nedolievaš. Krčmáročka naša, čo máš kolo pása? Kľúčik od komory, kľúčik od komory, lebo je krčmár chorý. Hello darkness my old friend. That nigga's got me hot. If you know this shit, sing along. Nigga's got me hot. Song I wrote, you might want to sing it note for note. Don't worry, be happy. Fighting the blues. When you come and lose, I wanna
feel like waiting. I don't feel like waiting, hesitating anymore. Say, don't wanna hear you saying, don't wanna hear you saying, you don't want me anymore. Here I come, here I come now. And go, let it grow, yeah you know. Take, go ahead and take me. Take my picture, make me rich, rock and roll. Here I come, here I come now. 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 Here I come. Here I come now, here I come, here I come now. Čiže Slobko, misia splnená. Mám vašu triedu knihu. Pán učiteľ, v rámci celej triedy sme chceli pozvať na svoju štúškovú slavnosť, ktorá bude 24.1. DKROA. A zároveň chceme požiadať o zapečatenie triednej knihy. Nech sa páči, som vám k dispozícii. Ďakujeme. Somebody who can take control. You and me getting in trouble.